Správy televízie Severka. Svetový deň letectva a kozmonautiky sa spája nepochybne s prvým človekom vo vesmíre, s Jurim Gagarinom od roku 1961. Letectvu sa dnes venujú aj študenti leteckej katedry v Žiline. Svetovému dňu letectva a kozmonautiky patrí každoročne 12. apríl. V Žiline sa výcviku pilotov na katedre leteckej dopravy venujú od roku 1975. Univerzita s týmto zameraním bola svojho času jedinou civilnou školou v bývalom Československu. V súčasnej dobe je tento výcvik poskytovaný podľa noriem Európskej únie. Tým pádom preukaz pilota je platný po celom svete a samozrejme akceptovaný v každej krajine Európskej únie. Študentov zasvedcujú do viacerých druhov výcvikov. Takým najvyšším je vraj výcvik dopravného pilota. Po ukončení výcviku získajú kvalifikáciu, alebo teda preukaz spôsobilosti obchodného pilota s prístrojovou kvalifikáciou a viacmotorovou, čo ich opravňuje, pokiaľ ich zoberie nejaká letecká spoločnosť do zamestnania a urobia si typový výcvik priamo na Boeinga alebo Airbusa, môžu lietať ako druhí piloti. Podľa letového inštruktora život pilota nie je až taký jednoduchý. Život pilota je náročný, pretože keď sa dostanete k leteckej spoločnosti, kde lietate tak, ako lietate, tak tam nejaká životospráva, tam je s tým problém, ale samozrejme piloti si na to musia dávať pozor, pretože každý rok absolvujú zdravotné prehliadky na ústavu leteckého zdravotníctva a potom, čím ste starší, tak tie prehliadky sú po pol roku. Máme viacej typov. Nosný typ pre tzv. VFR lietanie, čo je lietanie za viditeľnosti Zeme. Sú lietadla českej výroby, sú to Zliny, Moravan Otrokovice bývali, Zlin 42, 142, 43. Potom máme Piper, jednomotorový Piper, ktorý je za nami, TA-28, slúži už na výcvik pri strojovom lietaní a zrovna nám odletel Piper 34 Seneca, tie máme dva kusy a vzadu vidíte klenot Československého letectva L-200 Morava, ktorá žiaľ Bohu už končí svoju životnosť, už má len pár letových hodín a potom musíme odstaviť. Ozrejmiť si svoje pilotné schopnosti ešte pred odletom si študenti cvičia na trenažéri. Slovensko, to hľadiska lietania je zaujímavé, pretože sú tu hory, to čo iní majú ako kvalifikácie, tak my to máme už v základnom výcviku. Katedra má rozsiahle medzinárodné kontakty a viaceré výmenné pobyty pre študentov. To je najmä Cranfield vo Veľkej Británii, ENAC Toulouse, no a ďalšie potom sú v Nemecku a v Taliansku. Absolventi katedry leteckej fakulty nachádzajú uplatnenia nielen v mnohých známych aerolinkách a letiskách. Ich uplatnenie je rozsiahle aj v štátnej správe, dopravný úrad, vyšetrovanie leteckých nehôd a podobne. Priestory katedry momentálne modernizujú a študenti by do nových priestorov mali vstúpiť v ďalšom semestri. Byť pilotom je vysnívané povolanie mnohých chlapcov a chlapov, avšak komu sa to naplní, tak to určite stojí za to. No, mám odlietaných niekoľko tisíc letových hodín moji kolegovia, ktorí náplňovie hlavne lietanie majú niekoľkonásobne viacej, 7-8 tisíc letových hodín a stále žijeme. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.